Takto raňajky. 10 vajec. 3 obrovské párky. Opel Astra, to istí. Tam stanček. Takto powerbankočka. A tam vzadu Gross Venediger. Tam vzadu. No, komu je lepšie? Vajíčko, bombardéry, šteniatka a ostatné. Začíname ďalší brutalistický hike. Včera sme zišli z Triglavu, nestačilo nám. Ideme za nás, Gross Venediger, tretí najvyšší vrchol Rakúska. Niečo cez 3600. Odpálené nohy, brutálne. Ale zbavili sme sa asi 10 kg vybavenia tým, že nám to posúva na okolo. Už sme starí, kúpime si to, kašľam na to. Poďme si to užiť, vidíme sa hore. Ešte relaxing. Ahojte, sme na chate, ľahký výstup, asi 2 hodinky. Sice nakladačka výškových, ale môžeme vidieť výhľad. Ale teraz sa vás opýtam, že či existuje niečo lepšie ako takáto večera, hej? Paštéka, 5 kajzeriek, klobásy, fanta. A tuto zahrábam výfonečku neskutočné. A ešte slečna. Sme vybavovali ubytko. Slečna sme vybavovali ubytko a normálne, že došla, dala nám lacnejšiu izbu, potom nám povedala, že hento si máme radšej kúpiť hento a ešte nám k tomu predala raňajky, ale ešte dokonca nám to spravila za lepšiu cenu, ako sme mali pôvodne mať bez raňajok. Takže shoutout, milujem, ideme sa vyspať, zajtra 4:30 summit push, Seva. Takže došli sme do chaty, našli sme, kde bývame. Sme úplne najvyššie, tak tu budeme spať. Tuto, keď nám bude zima, tak sa budeme túliť. A hej, to sa na to teším. Vstávame o 3:30 a super, ideme spať a hádam budeme zdraví ráno. Tak čus. Dobré ránko. Stále 3:40. Je vonku zima, tma. A tak dávame paštéku, Nutellu. A ideme teraz do hory na ľadovec. Vyzerá, že sme medzi prvými, čo vstali. A hej, Boh nás zachráni. Čauko, kakauko, dobré raničko sa povie. Sme na ľadovci, privezujem tu na chalaniska. Pracujeme, užívame, ideme na ľadovec, tu nač krásne. A tak, ideme si to užiť. Bože ochraňuj nás. Ideme sa, čau.
všetko. Sme na 3000. Ideme sa obrovským ľadovcom. Jenom zima kárec. Ale ideme. A tak po 3 hodiny by sme mali byť už hore, čiže veget. It's like fire. I'm fighting for my life. Just one punch in on my life. It's like fire. It's like Starci, ideme hore! Neskutočné. Pozrite ten samý drič. Kam ideme tam hore, ideme absolútne brutalita, sme nad oblakmi. Toto už akože pík života je asi toto. Ako fakt. Po 4 hodinách na ľadovci a ešte asi hodina od chaty sme konečne tu. 3657 metrov nad morom, tretí najvyšší vrch Rakúska. Nech sa páči. Asi som sa nikdy takto strašne netešil, že idem do toho Opel. Asi nikdy som sa takto netešil, to bolo strašné, to bolo strašné, ja som nespal, ja som zničený. Ale nestačili konkárne, strašné, neopísateľné čili konkárne. Takže tak. Čas takto to funguje. Akože strašne veľa toho, ale to je hrozne dobré.